Ahojte, dobrý deň, všetkých vás srdečne pozdravujem a chvála Bohu konečne už aj pri YouTubeovom videu. Trošičku sme mali pauzu, ale to len a len preto, lebo som nebola dostatočne priestorovo a technicky vybavená, ale už som. A začíname hneď témou, ktorá mnohých zaujala, ba priam by sa dalo povedať, že pohla Slovenskom, a to bola moja účasť v relácii Bez servítky. V tomto videu by som vám chcela povedať také tie zákulisné informácie, pretože mnohých to zaujíma, ako to celé vzniká, ako sa tam môže človek dostať, ako prebieha to nakrúcanie. Takže poďme in medias res, poďme si rovno povedať, že čo sa to teda deje. V mojom konkrétnom prípade to nebolo tak, že by som sa ja do relácie hlásila, ale naopak, televízia, v ktorej som si odkrútila takmer 12 rokov pri výrobe rôznych formátov, ma oslovila, že či by som sa nechcela zúčastniť tohto projektu, a ja som povedala áno. Štandardne, ale pokiaľ by ste mali záujem, tak sú castingy, kde pošlete nejakú svoju prihlášku, pošlete video o tom, ako varíte, alebo prečo by ste sa chceli tejto relácie zúčastniť, a potom čakáte, že či vás vyberú, a keď vás vyberú, tak kedy vám zavolajú. Takže mne zavolali v podstate vo štvrtok a od pondelka sa malo točiť, čiže moc času na rozmýšľanie som nemala. A poviem popravde Bože, že keby som nemala toho môjho pomocníka, ktorý mi pomáhal a s ktorým som aj zostavovala ten jedálny lístok, tak asi by som ani do toho nešla, lebo tá príprava je naozaj náročná. Takže ja som povedala áno a dostala som inštrukcie. No, súčasťou tých inštrukcií samozrejme bolo to, že som musela predložiť návrh jedál. To nie je tak, že vy si navrhnete a tým je to vybavené. Vy si navrhnete a produkcia relácie pozerá sa na to, alebo dramaturg, alebo redaktor, že či to nejako komparuje s ostatnými jedlami v tom týždni. A čakala som teda na schválenie, jedla sa schválili, ja som im dala nejaký názov, pretože aj tie názvy si musíte vymyslieť, ale tie sa im veľmi nepáčili. Povedali, že by to chceli nejako prepojiť s tou ako keby mojou najznámejšou rolou, a teda rolou advokátky alebo prokurátorky. Takže potom sme hľadali také nejaké latinské ekvivalenty, a ani si už nepamätám popravde, že ako som to nazvala, ale veď keď si to pozriete zo záznamu, tak to tam uvidíte. No, čiže jedlá boli schválené, plus som musela poslať dopredu recepty. A toto je dôležité povedať preto, lebo už potom, keď je to samotné nakrúcanie, už nesmiete nič meniť. To sú pravidlá súťaže. Ďalšia taká častá otázka bola, že či som vedela, kto budú moji súperi. No, nevedela. Zistila som to až v prvý deň nakrúcania a poviem úprimne, že som z toho mala trošku rozpaky, lebo som tomu úplne nerozumela, pretože bolo zrejme, že sú to naozaj veľmi, veľmi mladí ľudia, všetci boli mladší ako môj syn. A takže som aj sama rozmýšľala, že ako uchopiť svoju rolu v tej komunite a v tom týždni, aby to bolo nejakým spôsobom zaujímavé. Bolo absolútne zrejme, že nemôžem sa prispôsobiť ja im, lebo by to bolo nedôstojné a nepatričné, aby som ja vo svojich 55 rokoch sa prispôsobovala úrovni 18-ročných alebo 20-ročných. Navzdory tomu, ako to celé pôsobilo, v podstate to veľmi pekne fungovalo. Tí mladí ľudia ma prijali, aj keď boli trošičku zo mňa v strese, ale dalo sa to pochopiť jednak pre môj vek, jednak pretože som pre nich bola, dá sa povedať, známa tvár, tak samozrejme, že trošičku ten ostych tam bol. No ale ako vyzerá teda to samotné nakrúcanie? Takže vy pošlete produkcii na schválenie jedálny lístok, celé tie konkrétne postupy, a samozrejme, čo ešte dôležité povedať, nákup si robí každý sám a ten nákup vám potom preplatia. Len nesmiete zabudnúť na účty ako ja, takže ja som to dala ako sponzorské televízie, lebo tie účty som nemala a už sa mi to potom naozaj nechcelo vybavovať. Ale podstatné je, že by ste sa mali vojsť tak cca do nejakých 100 eur. To je zhruba rozpočet na to vaše varenie alebo naše. No a teraz ten nástup na plac, ako tomu hovoríme, to znamená, že kedy vás príde vyzdvihnúť to auto, to je naplánované podľa toho, kde sa varí. S tým, že na mieste by ste mali zhruba o nejakej tej druhej pol tretej,
Takže keď to bolo v Bratislave, tak som odchádzala z domu povedzme o 1:30 a keď to bolo v Beckove alebo v Puchove, tak som odchádzala o 11:00 alebo o 12:00. Vždy vás príde vyzdvihnúť auto, to sú práve tie produkčné veci, ktoré vás naloží a odvezie vás na to miesto natáčania. Je pravda aj to, že nikto nevie, kto čo varí a že ten štáb naozaj veľmi dbá o to, aby to bolo korektné. Takže aj keď sme hodnotili, aj keď sme hovorili tie komentáre, tak všetci ostatní nie, že boli v inej miestnosti. Oni boli mimo toho bytu alebo mimo toho domu. Takže ten prvý deň sme nakrúcali v Bratislave a bolo to u Andreja a ja som aj vo svojich videách na Facebooku povedala, že bez ohľadu na to, kto si čo myslí, tak Andrej je jeden v podstate vzdelaný mladý človek, veľmi kultivovaný a to, že si zvolil takýto spôsob života je jeho osobné rozhodnutie a osobne si myslím, že ak človek iným neubližuje, správa sa slušne a žije si ten svoj život tak, ako sa jemu páči, tak ostatným do toho nič nie je. No, pravdou je aj to, že to čakanie je veľmi únavné, pretože tým, že bola ešte veľká zima a tým, že sme boli vonku, tak áno, je tam naštartovaná dodávka, možno aj dve, môže ten účinkujúci, alebo môžu tí účinkujúci sedieť v aute, ale je to veľmi nepohodlné a je to únavné. Keď vám budem hovoriť o svojom dni, tak u mňa sa začínalo nakrúcať ráno o 8:30 a skončili sme o 12:00, tak si asi viete predstaviť, že to fakt nie je jednoduché. No ale teda ten prvý deň u Andreja bol taký, že sme sa tak všetci po sebe pozerali, pokukávali a videla som, že to úplne nefunguje, že sme všetci takí zamrznutí a preto som sa aj so štábom dohodla, že dobre, tak napriek tomu, že som sa chcela upozadiť, lebo som si uvedomovala, že možno majú trošičku predo mnou ostatní súťažiaci bariéru, tak ani som to urobiť nemohla, lebo keby som to nechala tak, tak by sme tam sedeli jak mlkvé ryby pri tom stole a nič by sa tam nedialo. Takže áno, nejakým spôsobom sa to tam rozprúdilo. Aj vďaka mne, čo ma trošičku zaskočilo, boli tie červíky, pretože vy vyplňujete taký dotazník v rámci toho prihlásenia sa, že napríklad či mám nejaké alergie, tak áno, písala som tam, že mám alergiu na vlašské orechy a že čo by som určite nebola ochotná zjesť alebo teda v tej relácii absolvovať, tak som tam napísala, že určite nie červíky a inú podobnú háveť, jasne, zrozumiteľne. A viete, že ma to aj naštvalo, že prídem tam a presne to prvé, čo tam bolo, boli červíky na stole, bolo to odporné a nechutné. Je mi úplne jedno, kto tu čo rozpráva, že aké je to moderné, aké sú to proteíny. Pre mňa to bola súťaž hodná tak pionierského tábora a 10-ročných deciek, ale nie vhodná do takejto súťaže. No, v každom prípade teda, ale som sa toho nejako zúčastnila a popravde tam sa teda odvinul ten prvý škandál, že som svoje ústo vypravila z úst do servítky. Prosím vás, pre všetkých, ktorí boli tak strašne múdri a pre všetkých novinárov, ktorí písali, aké je to nechutné a aká som bola neslušná, naštudujte si prosím vás bonton, naštudujte si etiketu, presne takto sa to robí. Áno, mohla som aj odísť od stola, ale prosím, treba si uvedomiť, že v tej miestnosti, kde sa točí večera, je 20 ďalších ľudí. Sú tam rozložené kamery 3, 4, 5, sú tam zvukári, sú tam svetla a niekedy je naozaj ťažké sa od toho stola odmotať a vymotať a odísť, takže urobila som to proste pri stole, ale nebolo to žiadne neslušné gesto, bolo to presne tak, keby sa vám aj niečo podobné v nejakej reštaurácii stalo. Presne takto sa to robí, decentne sa to odstráni do servítky a tá sa potom odloží bokom. No, tak tam sme v podstate nejaké zásadné problémy nemali. Ten druhý a tretí deň boli veľmi príjemné, pretože ak ste ten týždeň pozerali, tak tam boli Peťka a Jakub. Jakub by bol nesmierne sympatický. Ja som sa tak aj vyjadrila vo videách na Facebooku, že to už bol taký ocino od rodiny, seriózny, veľmi pozitívny chalan, veľmi príjemný. Bol mi sympatický aj celkovo taký jeho prístup k tej súťaži, že bol prajný a snažil sa vždy hľadať také, že pozitívne veci a podľa mňa aj veľmi dobre navaril. Bolo to veľmi chutné a jediné, čo ho tam zradilo, pokiaľ by ste sa do súťaže prihlásili, tak vám môžem poradiť, že to, čo vás môže najviac zradiť, je meso, pretože
to reálne natáčanie večere sa odohráva niekedy medzi 5. a 6. hodinou večer, ale vy už na obed máte navarené. A aby to jedlo vydržalo v nejakej konzistencii tepelnej, kvalitatívnej, tak bohužiaľ častokrát tí účinkujúci to meso dajú buď do trúby, alebo on tie stejky prikryl a pochopiteľne, že to meso stvrdlo. Takže nebola to úplne jeho vina. Jednak nevybral dobrý druh mesa, alebo to bola falošná sviečková. A jednak teda nedocenil to, že keď to mesko uvarené bude stáť, tak ono naozaj dôjde, ako sa hovorí, a môže stuhnúť. A niečo podobné sa stalo aj v ten prvý deň tomu Andrejovi. Takže ak budete variť a chcete, aby ten... A nebude to len čistá exhibícia, naozaj to bude o tom, že chcete, aby tým vašim hosťom chutilo, tak dajte si pozor na to meso a dajte si pozor na to, aby vlastne to jedlo, keď ho budete skladovať do času jeho podávania, tak tie 3-4 hodiny, aby to bolo také uskladnenie alebo taká predpríprava, že povedzme šalát nestratí na čerstvosti, meso nestuhne, rýža nezatvrdne, koláč sa neroztopí, nerozpustí a ja ešte neviem čo všetko. Ale takže to boli tie 2 dni. No potom štvrtý deň bol Borisko, tak k tomu sa už asi nebudem vyjadrovať. To bola živá katastrofa o 3 dejstvách, aj keď sa snažil to hlavné jedlo nejako navariť, ale myslím, že i menej bystrému oku diváka bolo jasné, že Borisko sa do súťaže nehlásil preto, aby ukázal, ako vie variť, ale aby sa ukázal. A to sa, myslím, splnilo. A že má niekto takúto ambíciu, je úplne v poriadku. Proste sú ľudia, ktorých tá kamera láka, ktorých láka ten showbiznis. Títo mladí ľudia, je taká veľmi zvláštna komunita, som zistila, že oni to všetko tak prežívajú a všetci vedia, kde sú aké castingy, kto je tam v štábe a kto koho pozná. A keď tam začali riešiť, že a vieš, tá Priscila z tej tretej farmy s tou, neviem, s ktorou z 12. farby, tak ja som bola úplne stratená, vôbec som nevedela, o čom rozprávajú. Ale je to ich svet, ich to baví a prečo nie? Opäť platí pravidlo, ak nikomu nič zle nerobia, tak kto má právo súdiť a posudzovať iného, že... No, takže ten štvrtý deň, ja musím teda povedať, že to už som aj ja bola naozaj, naozaj veľmi unavená, lebo ako ste zachytili, druhý a tretí deň to bolo, že beckou a púchou, takže sme prichádzali domov všetci niekedy okolo polnoci a veľa, veľa času sme trávili vonku. A vonku byť v zime, už to samo o sebe je unavné, teraz sa presúvať hore-dole, potom tie hrozné súťaže s ochutnávaním vaječných bielok a podobných nezmyslov, no ako človeku so žalúdkom, ktorý nie je úplne OK, to určite moc nepridá, takže ten štvrtý deň už som bola naozaj, že aj z toho unavená a aj ten žalúdok som mala už tak rozbitý, že som rozmýšľala, že či vôbec ešte budem schopná niekedy niečo zjesť. No, darmo, ako každý deň jete v podstate 3 jedlá varené spôsobom, ktorý možno nie je úplne ten váš, takže áno, dáva to človeku zabrať. Ešte som možno chcela k tej Peťke povedať, že to bola veľmi pekná žena, že sa mi veľmi páčilo takéto jej maminkovské, ale aj to, že napriek tomu, že teda je maminou, tak sa drží v takej forme, ona uznáva taký ten fit životný štýl a aj celý ten dom a tá domácnosť bola tak veľmi pekne vedená. A v takomto mladom veku klobúk dolu. No, ale teda poďme na ten môj variací deň. Takže ako som povedala, začínal o 8:30. O 8:30 začínal s tým, že respektíve pre mňa ešte o hodiny skôr, lebo som si vymienila takú taký hviezdny manier, že som poprosila, aby ma prišla naličiť maskerka, hlavne mi učesať vlasy, lebo si myslím, že keď človek varí, tak vlasy majú byť tomu adekvátne upravené. A keďže viem, že som schopná všetkého, ale rozhodne nie som schopná sa učesať, tak toto som si vymienila, takže ja som začínala o 7:30. O 8:30 prišla prvá časť štábu a fakticky sa tam teda chystalo to, že čo sa bude brať do záberov, čo sa bude točiť, čo budem rozprávať, čo chcem ukázať. A potom zhruba o tej 9:00 začali chodiť kameramani, zvukári.
Na placi v čase, keď sa vyrába, je režisér, je redaktor, je rekvizitár, sú kameramani, zvukári, vodiči, skrátka je to naozaj že veľký, veľký štáb. Nakoniec v čase, keď sme nakrúcali, tak pred našim domom bolo asi 15 aut a bol to masaker nielen pre mňa, ale aj pre susedov. Týmto im všetkým ďakujem, že boli tolerantní. No, takže sme sa dohodli a išli sme teda natáčať takéto úvodné, hej, kde ten účinkujúci ukazuje, kde býva, čo ho vystihuje, nejak predstavuje seba a svoj život. Následne sme teda začali s varením a teraz pozor, na varenie je 2,5 hodiny, ale to nie je 2,5 hodiny, ako gazdinka sa postaví, akým sa jej varí polievka, tak si robí, ja neviem, cestoviny a akým sa jej robia cestoviny, tak si chystá na koláč. Keďže sa to nakrúca, tak bohužiaľ sa ide chronologicky, to znamená jedno jedlo začnete, musíte ho dokončiť, až potom môžete začať s druhým jedlom. No a tu sa ukazuje, že 2,5 hodiny nie je zase až tak veľa, takže fakticky ani sa nedá vybrať nejaké zložitejšie varenie, lebo to nemáte šancu uvariť. Začína sa niekedy okolo 12.00 s tým varením, alebo okolo 11.00 a máte 2 hodiny, čiže to je fakt málo času. A preto my sme vlastne aj tú skladbu toho varenia urobili tak, aby sme vedeli, že to budeme stíhať. Že nie je čas na žiadny poctivý 5-hodinový hovädzí vývar, že nie je čas na 2,5 hodinové dusenie mesa a podobne. Takže sa vráťme k tomu, čo tam bolo. U mňa to bol ten mrkvovo-zázvorový krém, ktorý bol prácný, pretože tam bolo veľa čistenia, strúhania, krájania, pasírovania. Potom sme robili také tie zemiakové buchtičky, čo našťastie teda mi povolili, že môžem tie zemiaky v šupke uvariť skôr, lebo to už fakt neviem, ako by sme to postíhali. Ďalacia sviečková je meso, ktoré nepotrebuje veľa, takže to nám hodne času ušetrilo. No a v podstate najviac času sme minuli na ten koláčik, ktorý sme piekli, ktorý sme nazvali, že jahodové tortičky. Ja myslím, že bol veľmi chutný a že sa podaril. Čo sa mi nepodarilo a nebolo to ani úplne, že kde odprezentovať, no tak nepodarilo sa mi dobre namočiť tú jahodu do čokolády, lebo tá čokoláda, nemala som čas počkať, kým začne trochu chladnúť. Gazdiny vedia, že keď je príliš horúca čokoláda, tak ju nemôžete ešte dávať na koláč, lebo je príliš riedka, že ona musí byť taká ako keby vlažná, keď už začína trošku tuhnúť. No na to nebol čas, tak bohužiaľ to bolo trošku na tej jahodke vidieť. A tá omáčka slaninková, ktorú sme podávali k mesku, uznávam, že bola taká ako keby hrčkatá a nie každému tá konzistencia mohla vyhovovať, ale inak chuťovo bola vynikajúca. Len možno by som ešte rozmýšľala nejaké špeciálne pasírovanie alebo niečo. A inak sa mi zdá, že sa podarilo úplne všetko. No, takže za ten čas, čo ja som teda varila, tak medzi tým už vlastne tí všetci účinkujúci prišli k nám, ale nemohli ísť do domu. Oni čakali vonku. No a to je práve ten čas, kedy sa idú natáčať také tie dokrutky. A mnoho ľudí sa ma pýtalo, lebo to postrehli, že jak je to možné, že ja varím a zrazu oni v tých hovoriacich hlavách na to reagujú. No, tak je to preto, lebo celý čas, kým ja som bola vnútri a rozprávala som o sebe a varila som, sedí tam s režisérkou aj redaktorka alebo redaktor a zapisuje si tie veci, ktoré sa podaria, nepodaria, čo ja poviem, čo sa zdá byť zaujímavé. A teraz, keď ja dovarím, tak ten redaktor vyjde von a vonku sa točia tie dokrutky, kým ten, ktorý je doma, začne teda stylovať, pripravovať ten stôl a pochopiteľne, že sa chce nejako prezlieť a pripraviť sa. A to sú zhruba tie hodinku a pol, maximálne dve, kedy vychystáte stôl, dekorácie a tak ďalej, seba. A oni medzi tým robia vonku tie hovoriace hlavy, kedy oni nevedia, do akého kontextu zasadzujú tú svoju myšlienku alebo ten svoj názor, len im ten redaktor tak nahadzuje, a keby ti spadla škrupina do jedla, čo by si spravil, a keby, ja neviem, presolíš pomazánku, tak čo spravíš. Hej? Čiže takto to celé vzniká, že už je navarené, už ten redaktor vie, čo sa stalo pri tom varení a s tými informáciami ide za tými účinkujúcimi,
a kladujem tieto otázky a to sa potom všetko nastriha. A povklada sa to do toho deja. No, potom teda, už keď je všetko nachystané, prichádzajú tí súťažiaci do domu, sada sa k stolu a začína sa natáčať. Ak si myslíte, že je to takovéto ľahké povídanie pri stole, tak to teda nie je, pretože aj to je celé aranžované, pretože tie zábery sa musia urobiť a vlastne ako keby tá logistika relácie hovorí, že musia ísť detaily na to, ako si naberá, detaily na to, ako si to vklada do úst, detaily na to, ako to prežúva, detaily očí, detaily výrazov, takže to nie je, že všetci začnú spontánne jesť, ale sa povie OK, Renata, teraz jedz ty, OK, Andrej, teraz jedz ty, OK, teraz jedz ty, Boris, a vy proste čakáte. Nikdy to nie je také, ako keby ste si s kýmkoľvek sadli k stolu. Pochopiteľne, že teda žiadne príjemné stolovanie to nie je a pokiaľ niekomu úplne nejde to textovanie, tak samozrejme, že ten štáb, ten režisér a ten redaktor tomu trošku pomáhajú, lebo musí to mať nejakú dynamiku. No a keď sa teda dostoluje a ide sa hodnotiť, tak opäť ten redaktor si počas tej večere píše, že kto čo povedal, kto sa čomu zasmial, kto urobil aké faux pas a potom, než sa ide bodovať, nahráva sa ešte raz také tie reakcie, že počas večera čo sa stalo. Čiže ten istý princíp, redaktor si píše a potom sa na to pýta a pochopiteľne, ale keď sa to striha, tak do strihu sa to dostane do toho momentu, kedy sa to stalo, ale natáča sa to až potom. No a bodovanie naozaj je veľmi, veľmi prísne. Ten štáb nedovolil nikomu, aby bol vnútri, všetci museli vyjsť von, museli byť pozatvárané dvere. Takže ja som sa napríklad svoje bodovanie od superov dozvedela naozaj až vtedy, keď som videla ten postrihaný diel. A ani mne, hoci sú to ako keby moji kolegovia, neurobili žiadnu výnimku až teda na tú maskerku, ktorá ma prišla namalovať. No a istým spôsobom je to samozrejme životná skúsenosť, lebo mnohí teda mali takú otázku, že či mi toto bolo ozaj zapotreby sa takto ísť zhovadiť a neviem čo. Ale prepačte mi to, ja neviem teda, v čom som sa mala zhovadiť, že som sa správala slušne celý týždeň, že som sa snažila priniesť nejakú pridanú hodnotu, aby sme tam netliachali len o sprostostiach, ale aby teda sme si aj povedali nejaké veci, ktoré buď s tým varením súvisia, alebo so stolovaním, alebo s nejakou spoločenskou etiketou. A dokonca aj ten program, ak si pamätáte, som zvorila taký, že som poprosila moju priateľku, pani doktorku, aby nám ukázala nejaké základy prvej pomoci, pretože mi prišlo naozaj nedôstojné pre ženu v mojom veku, aby som tam, ja neviem, čo s nimi zapletala korbačky, alebo sme si dávali nejaký sliz na hlavu. Skrátka som chcela, aby ten program mal nejakú hodnotu a myslím si, že aj to sa mi podarilo. Celkovo by som povedal, že som o skúsenosť bohačia a viete, čo ma prekvapilo? Koľko ľudí to sledovalo. A prekvapilo ma tiež, že koľko PR výstupov z toho potom vyšlo v médiách, lebo každý týždeň sa varí, každý týždeň, ale žiadny týždeň nie je toľko výstupov o tejto relácii, ako bolo v týždni, kedy som varila ja. Vôbec netvrdím, že som nejaká, že veľmi zaujímavá alebo zaujímavejšia ako ostatní, ale v každom prípade mi to pripomenulo, že možno ten návrat trvalý, lebo to bola taká otázka, že či sa chcem teda znovu vrátiť do televízie, akože do nejakých dlhodobejších väčších projektov. A trošku mi to pripomenulo, že nie vždy je to príjemné, nie pre tú publicitu, ale preto, ako vedia byť ľudia zákerní, hlúpi a ubližujúci. Na druhej strane ale bolo aj extrémne veľa pozitívnych komentárov, a to ma tak trošičku sytilo radosťou, pretože mnohí mi napísali, že Renata, to bolo tak príjemné znovu vás tam vidieť a sme vám vďační, že ste nám ukázali, ako vy varíte a dokonca sa cítime byť polichotení aj tým, že ste nefejkovali to svoje bývanie, lebo mohla som ísť variť k nejakej kamarátke alebo kamarátovi alebo si zobrať Airbnb pre nájom nejakého bytu, ale ja som si povedal, že keď už, tak nech je to skutočne autentické a nech je to teda u mňa doma, nech je to to, čo som ja.
Takže som do toho išla naozaj s tými najlepšími úmyslami. Niektorí to pochopili a tešili sa z toho, niektorí to nepochopili. Ale problém asi nebude v tom, že by som ja zle vysielala, skôr tie príjimače na druhej strane u tých ľudí sú voľajaké rozeštelované, alebo ja neviem, čo majú, jaký problém, že všetko potrebujú hodnotiť len z toho negatívneho uhla pohľadu. Celkovo to bol teda fyzicky veľmi náročný týždeň, ten deň varenia je tiež veľmi náročný a ak do toho chcete ísť, tak určite majte dobre premyslené, kde budete variť, čo budete variť a buďte pripravení na to, že je to reality show, že to nie je relácia o varení, ale reality show o varení. A ten významový rozdiel je v tom, že varenie je tam zastúpené možno v tej hodinovej relácii nejakými 10-12 minútami a ten zvyšok je vyplnený presne tou interakciou medziľudskou, sociálnou, tými bonmotmi, hlodmi, vtipmi a áno, konfliktami. Lebo vidíte, bohužiaľ, konflikty sú to, čo ľudí zaujíma, konflikt je to, čo chcú vidieť. Keby sedeli pri stole 4 alebo 5 slušní ľudia, ktorí sa slušne rozprávajú a ktorí sú takí akurátni, kulantní, presne ako to má byť, tak si myslím, že tá sledovanosť by bola nepomerne nižšia. Nakoniec princíp ako keby toho bulváru, lebo toto je taký trošičku bulvárny princíp, ktorý sa v tej relácii uplatňuje, tak ak by ste si chceli niečo poštudovať, dúfam, že teraz zase nebudete mi písať komentáre, že sa tu povyšujem, že niečo viem, ale je taká jedna kniha, ktorá sa volá, že Axel Springer a jeho tisk. A je to prvá z kníh, ktorá pomenúva princípy bulvárnych médií, kde je vlastne krásne popísané, že ako tie médiá pracujú s takouto našou elementárnou výbavou, pudovou, inštinktovou a že vždy to bude tak, že ľudí bude viac lákať ľudské nešťastie ako šťastie a viac sa budú vedieť rozvášniť a vtedy, keď budú ľudia zlí, ako keď sú ľudia dobrí. S tým ale neurobím ja nič, ani nikto iný. Takže dúfam, že som týmto videom odpovedala na všetko, čo vás o beservietky zaujímalo a že som vám priniesla aj zaujímavé, ako sa hovorí, zákulisné informácie. Jo, a aby som nezabudla, štáb si vždy prinesie tie igelity na topánky, takže vám nezašpinia a dokonca sú tak sofistikovane pripravené, že si donesú aj svoj odpadkový kontajner, ktorý si tam nainštalujú, takže všetko, čo sa tam spotrebuje, pretože oni sa musia najesť a musia sa napiť, tak si po sebe upracujú. A aj keď vám poprehadzujú nábytok, čo samozrejme urobia v každom byte a v každom dome, kde prídu, tak potom vám to dajú na miesto. Zabudla som na niečo? No a áno, napíšte komentár k tomuto videu a pokúsim sa odpovedať. Majte krásne dni a varte s láskou.